Ja mám, Milan, ešte ale na teba jednu takú otázku. Možno je to taká trošku, neviem, či smutnejšia, alebo taká na telo. Ale na stránku v podstate premien prišla správa, predpokladám, že je to od tvojho tatka. Mne hovorí, že ma podporuje, drží mi palce a teší sa, že keď mu napíšem, že som schudol toľko a toľko a za môjim chrbtom urobí toto. Tak to akože ma dosť klamalo dneska. Tu ide proti premenám, že verí, že my ti tu nerobíme niečo zlé alebo čo. Tak vysvetli mi toto, aby som vedel, ako zareagovať. A čo ti mám povedať na to? Ja som ho prosil proste, lebo povedať som mu musel, že kde som prosil som ho, aby to nekomentoval. Nič, proste niekto nerieši, nerobí nič také, čo zvykne robiť.